chlapík volá na 112. Áno, 112, áno, počúvam vás. Počúvajte tu, u mňa doma sa dve ženy bijú, o mňa sa tu dve ženy bijú. No a dobre, a teraz ako čo od nás očakávate? A prečo voláte? To škarečia vyhráva! Ako nám toto pomohlo? Natiahli sme čas. Natiahli. My toto robíme, natiahujeme čas. To je veľmi vzácny moment. Fixuj to.